Dobrý deň, milí vitariáni a flexitariáni. Dnes sme si pripravili pre vás porovnanie rôznych mixerov, ktoré sa dajú na Slovensku kúpiť. Mám po svojom boku našu novú kolegyňu Lenku. Lenka, tak aké mixery si nám dnes donesla? Takže, budeme porovnávať niekoľko mixerov a začneme Vitamixom, ktorý sa paradoxne volá Mitamix, ale vyzerá skôr ako detský mixer. Však? Áno. Ďalšie máme Nutribullet. A tretí je Kenwood poradný. Kenwood, taká stredná trieda. Potom tu máme od firmy G21 Perfect Smoothie. A posledný je Vitamix. Pripravili sme si pre zelený smoothie nasledovné ingrediencie. Máme tu baby špenát, pol banánu a 2/4 jablčka. Zázvor, limetku a zeler. A pohár vody. Budeme to teraz mixovať 40 sekúnd, tu máme hodinky. A aby to naozaj bolo zapnuté naraz, tak to zapneme naraz elektrikou. Tak ideme na to. Tak ideme na to? Ideme na to. Áno? Áno. Pripravená? Áno. Aj hodinky. Áno. Začneme pri 45. Teraz. Fú, to bol hluk. Tak pozrieme sa na to len tak, akože pohľadovo. Tak baby Vitamix. Chúďa. Trošku chúďa. Chúďa. Nám nezvládol zeler. A tie ostatné vyzerajú skoro rovnako, nie? Ako na pohľad. S čím začneme? Takže začneme teda s tým najnovším, oranžovým našim Vitamixikom. Tak husté. Tieto prvé súčiastky si tiež dáme na bok. Čiže vidíme, že jablčka nám zostali úplne celé. Aj zeler nám zostal celý, takže... Aj zázvor. Aj zázvor vlastne, áno, pardon, aj zázvor. Tak ideme na ďalší Nutribullet. Takže celé kúsky žiadne však. Aký máme výsledok? Takže zostala nám akási kaša z mixera číslo 2. Tak ideme na ďalší. Tak ideme na ďalší. Kenwood. Kenwood nasleduje. Pri Nutribullete sa nám nepodarilo naliať celý pohár do toho. Museli sme polovičku vyliať. Tuto sa nám podarí celú zmes predsediť. Takže predsa len trošku lepšie. Je to trošku lepšie. Tak. Rovnaká kaša. Rovnaká tiež kaša. Tam boli ešte kúsky jablka. Takže skončili sme s kašou a ideme na Perfect Smoothie G21. Je to stále lepšie. Máme tiež kašičku, ale samozrejme zatiaľ najjemnejšiu. No a už sa tešíme na posledné. Tak Lenka, čo si myslíš? Aj s Vitamix to bude to isté? Kaša? Hluboký nádych a ideme na to posledné. No nevieme. Uvidíme. Uvidíme. Je to také trošku tekutejšie, že? Takže v tomto našom teste sme porovnávali 5 mixerov. Prvý mixer v podstate nám ani nezmixoval ingrediencie, ktoré sme tam dali. Ďalšie 3 mixery nám spravili z toho kašu. A tretí mixer to zmixoval tak, že v podstate ostali len, by som povedal, že to sú semiačka z jablka. To isté, čo v podstate nám robí toto sito, takisto náš tráviaci systém spracováva nutričné látky zo stravy a čím sú jemnejšie, čím sú proste menšie, tým menej má náš tráviaci systém problémy ich tráviť a zužitkovať. Takže pripravíme si ďalší experiment. Navrhujem už
tieto tri mixery neporovnávať. Už nemusíme. Porovnávať len tieto dva. Do finále sa nám dostal Vitamix a Perfect Smoothie a urobím si kakao. Ideme na to? Ideme na to. Poďme na to. Odpočítala si to presne? Áno, to sa dá. Koľko? 10. 10? Takže 10, bakom, to je iná. 10 kakaových bobov. Hej. 10. 10. 10 orieškov. Mak tiež budeme odpočítavať? Použijeme jednoduchšiu možnosť. Dobre. Lyžička. Tak. Šup to tam. A ľanové sedmičky. Takisto. Urobím tady na teba. Ďakujem ti veľmi pekne. Máme si tam dva poháre vody, aby sme mali kritickú masu. Zavrieme. A odštartuj to. Má to odštartovať? Odštartuj to. Povedz, že 3, 4. 3, 4, 5. Tak ešte raz? Povedz. Raz. Hej, nie? Jedno. Na 45. Na 45, takže ešte raz, čo? Teraz! Sme sa namakali, vlastne tie mixery sa namakali. No, jak to vyzerá? No, dobre. Vizuálna, dobre. Tak ideme na to. Tým si ráznejšie. Chcem ťa oprskať. Tak vyskúšame Vitamix. Tak, vyskúšame. Ďalšie. Tak čo sme zistili? Keď si zoberieme tie dva taniere. Na porovnanie, áno. Tak sme zistili, že z toho Vitamixu je to asi tak tretina toho, čo ostala. A tá, čo ostala, je taká jemnejšia, by som povedal. Toto je určite hrubozrnejšie. Takže toto kolo vyhráva. Vitamix, opäť. Takže teraz dávame tretí mix, tretí pokus, kde si zmixujeme niekoľko druhov zelených šalátov, ktoré sú veľmi užarnaté. Ideme na to? Ideme na to. Dobre, tak posledný náš experiment bude, že si spravíme zeleninovú polievku. Tak skúsme to tam nahádzať, aj tom, že začneme s paradajkami. Krásne si to nachystal. Paradajky. To je mangold. Zeler. Mrkvu. A naposledný mrkvu. A toto je čo? Granátové jablko. Granátové jablko. Tak, granátové jablko. Zalejeme dvoma pohármi vody. Tak, budeme to mixovať 2 minúty. Tak. Takže začíname na 12. Áno, môžeme, takže odstupujem. No, povedz. Ešte nie. Ako to vyzerá? No. Skoro rovnako, že? Mhm. Teplota. To je trošku teplejšie. Mhm. Tak vyskúšame. Mhm. V rámci krátkosti sme tam nevideli všetko. Takže
Tak smoothie. A teraz ideme na Vitamix. Vitamix. Můžeme přesunout tanier. Tak. Tak tu se nám podarilo precediť iba polovičku. Druhá polovička ještě tu. Tu jsme naozaj naliali všetko a ostala z toho asi tretina. Ta konzistencia... No, je to trošku jemnější. Takže aj v treťom kole máme jasného víťaza a to je Vitamix. Takže ďakujem vám za pozornosť a budeme sa tešiť na ďalšie porovnávania rôznych zmesí. Možno na budúce si spravíme zmrzlinu alebo inú dobrotku, margaritu. Ktorú návrhneš. Takže ďakujeme, dovidenia. Ďakujem.